Miluša. Zima, zima. Veď zakúrim, dobre zakúrim. Fakt mi je zima. Kam ideš? Miluša, čo ti šíbe? Miluša, stoj! Miluša, kam bežíš? Miluša, čo ti šíbe? Miluša, kde si? Miluša! Miluša! Miluša? Miluša? Miluša, kde si? Miluša, čo je? Tak podaj mi ruku. No tak, skúš na to nestúpiť, podaj mi ruku, rýchlo, poď. Chyca nejakého konára, tuto hore, no. Chyca. Koľko je hodín? Už je skoro pol osmej. Prečo si ma nezobudil? Mala si povedať. Kedy? Ja ti stále preč. Nepreháňaj. Nemáme sa už ani kedy porozprávať. Mám takú prácu. A myslel som si, že to chápeš. Ľudská, čo sa deje? Nič. Poviem ti, že bola v zemi dosť dlho na to, aby sa nedali nájsť žiadne biologické stopy. Muž či žena? Žena. Podľa pánvovej kosti. Dokoľko rokov asi? Dokoľko je žena mladá? Dokoľko sa cíti chlap, nie? Som rád, že si späť. Potom sa zastav u mňa. Ale... veľa nečakaj. Ale tí dvaja nevyzerajú na hubárov. Ha. Chceli si užiť nedeľu a skončili v jame. Ha. S kostrou. A vedia niečo? Pošlite ich domov. Mimochodom, nezdalo sa ti na tom tele niečo zvláštne? Že to nebolo telo? Len holá kostra. Nemala šaty. Vzhľadom na podmienky, v ktorých telo ležalo, tipujem, že bola v zemi najmenej 3, najviac 8 rokov. Na kostre neboli žiadne meké tkanivá, časti odevu ani šperky. Niekto ju teda musel vyzlieť zaživa. Alebo po smrti. Až potom ju uložil do zeme. No a nemohli sa rozložiť šaty spolu s telom? Aj keby bola v zemi 50 rokov. Aj tak by sme našli gombík, pracku z opasku alebo náušnicu.
Možno ju vrah vyzliekol práve preto, aby znemožnil identifikáciu. To je možné. Čo bolo príčinou smrti? Na kostre sa príčina smrti zistuje veľmi ťažko. Ale napokon som predsa len niečo objavil. Zlomeninu zubu čapovca. To je tento výčnelok na druhom krčnom stavci. K jeho poškodeniu mohlo dôjsť len násilím. Zlomené väzy? Mohla to byť nehoda? Mohla spadnúť a zlomiť si väz. Ale niekto ju vyzliekol a pochoval. Koľko asi mala rokov? Odhadujem jej vek na 18 až 22 rokov. Musíme preveriť databázu nezvestných. 3 až 8 rokov dozadu. Všetky ženy do 30. Tak to je pekne široký rozptyl. Takže našiel som 10 nezvestných žien medzi 18 a 22, pri ktorých súhlasí výška a doba zmiznutia spadá medzi 3 a 8 rokov. V tejto chvíli pracujeme na ich zubných kartách. Čakáme na výsledky expertízy. Predbežne sme náš výber zúžili na tieto ženy. Overujeme ich pomocou superprojekcie lebky. Ale zistil som ešte niečo iné. 5 z nezvestných žien sa na seba nápadne podobá. Chceme preveriť možnosť, či týchto 5 žien nezomrelo násilnou smrťou za podobných okolností. Musíme vypočuť svedkov, príbuzných a opäť prešetriť okolnosti ich zmiznutia. Takže sériový vrah? Zatiaľ nevieme ani to, či sú mŕtve. Najprv musíme zistiť totožnosť tej nájdenej mŕtvoly. Zároveň pátrame po neidentifikovaných mŕtvolách s podobným poškodením krčnej chrbtice, ako mala naša kostra. Problém je v tom, že sa nemáme čoho chytiť. Toto nesedí. Kto je to? Klára Mokrošová, zdravotná sestra, zmizla pred 5 rokmi. V čase zmiznutia mala jedinú žijúcu príbuznú. Sestru, s ktorou udržiavala veľmi sporadický kontakt, takže v podstate nebolo s kým hovoriť. Bohužiaľ, nedá sa presne určiť deň, kedy zmizla, lebo zmiznutie nahlásila domáca až po týždni, keď sa nevrátila z dovolenky. A hovoril niekto s tou domácou? Išiel za ňou Ivan s Tomášom. Je to ona? Prosím. Ďakujem. Mala u mňa prenajatú izbu. Ja tu už 5 rokov. Veľmi bola milá. Ako myšička. Zmiznutie ste ohlasili vy? Áno, ale až keď ju zháňali z práce. Nepovedala vám, kedy sa vráti? Pýtala som sa jej, ale nevedela mi povedať. Vraj podľa toho, ako sa vyvinie situácia. Taká bola šťastná, že si konečne niekoho našla. Mala nejakú vážnu známosť? Áno. Viete, ona bola veľmi plachá, ale tento muž si ju získal veľmi rýchlo. Čím? No, bol taký tajomný. Vždy sa zjavil ako duch. Raz mi dokonca spomínala, že je policajt. Teraz to prišlo. Rakúšania ju našli ešte v lani v Hainburgu, ale sú presvedčení, že je mŕtva minimálne 3 roky. Ďalšie telo? Nič viac než kostra. Nejaké spoločné znaky? Bola nahá a mala zlomený krčný stavec. V Rakúsku nikomu nechýba. Nemajú šajnu, ako hojde. Nikto nehlásil zmiznutie, tak sa obrátili na susedné štáty. Mohla to byť turistka.
Niektorá z našich? Poslali sme im fotografie a požiadali o expertízu. Ozvu sa hneď, ako to preveria. Ahoj. Čakáš na mňa? Potrebujem s tebou hovoriť. O čom? O práci. O mojej? O mojej aj o tvojej. Ty zločiny vyšetruješ, ja o nich píšem. Potrebujem trocha helfnúť. S čím konkrétne? Pripravujem reportáž o nevyriešených zločinoch. Vraj ste začali nanovo preverovať všetky nevyriešené vraždy za posledných 10 rokov. Odkiaľ to máš? Mám svoje zdroje. Tak sa obráť na ne. Tomáš, neblbni, veď nechcem, aby si prezradil štátne tajomstvo. Pozri sa, ja o žiadnych vraždách nič neviem. Polícia nič také nerieši. Tomáš? Môžem si ťa cvaknúť? Dáš si pivo? Ďakujem. Eva spomínala, že na tú oslavu pôjdu všetci spolužiaci z jej triedy. No a? Mohli by sme ju pustiť. Nemôžeme ju držať v úplnej izolácii. Myslel som, že už sme si to vysvetlili. Je to len pár dní na chate. A budú tam aj ostatné decká. Pre Evu je dôležité, aby si našla medzi spolužiakmi kamarátov. Problém je v tom, že už to nie sú deti. Problém je v tom, že ty jej jednoducho nedokážeš dôverovať. Vedela si o tom? Vedela si, že príde za mnou? Pozri sa, to, že robí na tom prípade, znamená pre mňa to isté, ako že príde za mnou, to si mohla tušiť. Ale ja som pokojný, ja nie som vytočený. Jediné, čo ma dnes mohlo vytočiť, je naozaj tvoj kolega, ktorý prišiel za mnou do práce. Ja neviem nikam. Chcel som ísť s tebou na večeru, ale... No tak to nie si jediná, koho prešla chuť. Kto je tam? Ty si v práci? Lucia, ty si s ním. Si s ním? Prečo sa ja takto správam? Pretože mi dávaš dôvod sa takto správať. Lucia! Toto má čo znamenať? O čo ide? To sú najčítanejšie noviny v meste. A robí v nich tvoja frajerka. Bol to jej kolega. A nič som mu nepovedal. Podľa vyjadrenia vyšetrovateľa, polícia v súčasnosti žiadne vraždy nevyšetruje. Znamená to, že niečo tají? Brutálne. Tají polícia existenciu sériového vraha? Bude viac nevinných dievčat? Prosím ťa, také sprostosti. Kam ideš? Do redakcie. Daj si s tým človekom pokoj! Evi, ty si nezobrala nejak málo veci? Mami, všetko na tej chati je. Na čo tam mám ešte niečo ťahať? No dobre, mám ťa niekam zaviesť? Nie, máme sa stretnúť len tu, nedaleko. Prosím ťa, zavolaj určite, keď budeš môcť. Jasné, kvôli otcovi. Dobre vieš, aký je. Keď som ho už tak spracovala, nech ma dušu na mieste, jasné? Veď hej. Daj mi pusu. Dávaj si na seba pozor. Áno. A určite zavolaj. Ahoj. Takže tá Rakúšanka pochádza zo Slovenska. Ľubica Gendelová, nezvestná 3,5 roka, dnes by mala 24. Rodičov má v Pezinku, ale pracovala vo Viedni. Vrah teda môže byť aj Rakúšan. Hm. Zatiaľ vieme len, že bola usmrtená a pochovaná rovnakým spôsobom ako Mokrošová. To znamená bez šperkov a bez šiat.
a v takom štádiu rozkladu, že nebolo možné získať akékoľvek biologické stopy, ktoré by pomohli určiť páchateľa. Gendelová zmizla pred 3,5 rokom. Teda rok a pol po Mokrošovej. Mohol ich teda zabiť ten istý človek? Dobrý deň. Dobrý. Ak chcete ísť na pílu, tak sa musíte vrátiť nazad a potom ísť rovno. Prišli sme kvôli vašej dcere. Ale ona, Ľubka, nie je doma. Vieme, my sme od polície. Našli ste ju? Je v poriadku? Ale naša Ľubka nežije. A ona je ma nezvestná. Našli sme telesné pozostatky vašej dcery. Moja žena nikdy neprijala, že Ľubka naozaj zomrela. Nikdy som tu nesmel na nič siahnuť. Iba občas utrieť prach. O chvíľu tu všetko zožerie červotoč. Zobrali sme jej poslednú nádej. Vedela, že je to iba ilúzia. Ľubka by od nás nikdy len tak neodišla. Ale aspoň ju budeme môcť konečne pochovať a začať smútiť. Chodievala vaša dcera do Rakúska často? Nezverila sa vám, nemala nejaké obavy pred tým, než zmizla? Všetko som už povedal policajtom. Robila chyžnu vo Viedni, ale bývala u nás. Chcela zarobiť nejaké peniaze, aby mohla dať opraviť dom. Viete, my nie sme veľmi zámožní. Mala nejakú známosť? Ľubka bola veľmi tiché dievča. Často sa smiala, že si musí nájsť muža cez inzerát. Urobila to? Môžeme sa tu trochu poobzerať. Nech sa páči. Všetko je to tu tak, ako keby odišlo len včera. Viete, v tejto izbe už 3 roky nikto nespal. Nech sa páči. Myslím si, že tu niečo nájdeme. Žiadny svedkovia, žiadne indície.
Rodičia vedia len to, že sa nevrátila domov. A kam šla? S kým šla? Ako vlastne žila? S kým sa stretávala? Navyše ubehlo strašne veľa času. Čo je? Pozri. Denníček. Posledný zápis je z 26. marca. A dva dni predtým nezmizla. Zo záznamov Gendelovej vyplýva, že ona mala niekoľko mesiacov pred zmiznutím známosť. Oslovili ju počas dňa polície na Štrakovci. Predstavil sa ako Záruba, kapitán kriminálky. V policajnom zbore sme ale žiadneho Zárubu nenašli. Skvelý spôsob, ako baliť baby. Zdá sa, že zavraždenej imponovalo práve jeho povolanie. Píše, že sa s ním cíti v bezpečí. Ten muž jej potom vykrútil krk. V denníku nie je ani zmienka o tom, že by ten muž Gendelovej ublížil, alebo sa k nej správal hrubo. Naopak, Gendelová si 3 mesiace po zoznámení zapísala, že je k nej rovnako pozorný, ako v deň, keď sa zoznámili. Na meniny jej kúpil kvety a vzal ju na výlet autom. Na meniny? Kedy je hrubice? 17. marca. 9 dní pred jej zmiznutím. Aké mal auto? O tom sa nezmenuje. Kam išli na výlet? Na Červený kameň. Tam sme našli Mokrošovú. Vzali na miesto, kde sa podľa jeho slova odohrala vražda. No ale ak by vedel, kde je zahrabaná Mokrošová, tak to znamená, že... Že ju tam zahrabal sám. Podľa zápisu z denníka hovoril Záruba o páchateľovi s akosi úctou. Až s obdivom. Vraj o ňom jedného dňa napíše knihu. Keď sa Gendelová pýtala, prečo vrah tú ženu zabil, odpovedal, že si za to môže sama. Nespomína viac obetí? Nejaké mená? Nie je tam nič konkrétnejšie. Posledný záznam vznikol 2 dni pred jej zmiznutím. Píše v ňom, ako sa teší na výlet do Rakúska. Zdá sa, že sme naozaj narazili na sériového vraha. Unavený? Myslel som si, že je to len pohľadný potrach. Ale už tomu začínaš veriť, nie? Máme 5 nezvestných, ale len 2 telá. Vždy ide o rovnaký model. Páchateľ si vyhliadne obeť na inzerát, alebo sa jej prihovorí na nejakom verejnom podujatí. A sú to všetko podobné typy? Same zakriknuté ženy. Žiadne modelky. Ostýchavé, tiché dievčatá. Zrejme je šarmantný. Vzbudzuje dôveru. Možno fakt funguje, keď sa človek predstaví ako policajt. O čom to svedčí? Čo? Že sa vydáva za policajta? Pre ženy je to atraktívne, chce vzbudiť dôveru. Ale čo to hovorí o ňom? Je mnoho povolaní, ktoré ženám imponujú. Prečo sa hrá práve na policajta? Možno chce vzbudiť rešpekt. Autoritu, ktorú nemá v skutočnom živote. Tuži kontrolovať, ovládať a trestať. Ty máš o policajtoch peknú mienku. Máš návštevu. Ja? Tvoj kamarát novinár. Strčil som ho do malej vypočúvačky. A radšej si dávaj bacha, aby ťa s ním nevidel Milan. Prepačte. Počúvaj to, čo si napísal za hovadiny. Robím si len svoju prácu, verejnosť má predsa právo vedieť... Drž hubu a počúvaj! Dávaj si pozor na to, čo hovoríš. Už nikdy. Nikdy nezverejním fotku policajta, rozumieš? Nemal by som sa s tebou vôbec baviť. Tento raz mám ja niečo pre teba. Čo je to, Doriti? Toto niekto priniesol do redakcie.
darček od vďačného čitateľa? Vyzerá rovnako. Je to Petra Mrázová. Nezvestná 5 rokov. Keď zmizla, mala 19. Ukáž mi ten list. Chceš vedieť, ako vonia smrť? Privonaj a sleduj stopu. Obyčajný kancelársky papier do tlačiarne. A tá mapa je pravdepodobne vytrhnutá z nejakého turistického sprievodcu. To bude asi nejaký milovník romantických zákutí. Niečo mám. Ten krypal nevedel, že na recepcii v redakcii majú bezpečnostnú kameru. Keď sme si pozreli záznam, recepčná presne určila chlapa, ktorý priniesol tú obálku. To je náš údajný kolega? Kapitán Záhruba. Môžeš to zväčšiť? To nie je možné. Čo je? Ty ho poznáš? Vyzerá ako Jansky. Zašili sme ho pred 2 rokmi za pokus o znásilnenie. Myslel som si, že ešte sedí. Áno. Našli to telo. Presne na mieste, ktoré bolo označené na mape. Článok v novinách vyprovokoval páchateľa, aby na seba upozornil. Teda, ak je to páchateľ? Prečo to robí? Ak si dal toľko práce s tým, aby tú mŕtvolu ukryl, prečo teraz upozorňuje na miesto, kde leží? Chce byť slávny. Takže mu robí dobre, keď sa o jeho práci píše v novinách? Je to exhibicionista, túži sa predviesť. Chce, aby sme vedeli, koľko obetí má na svedomí. Táto lúka je jeho javisko. Pozri sa, ako si dal záležať na dekorácii. Ale prečo teraz? Jeho potreba zviditeľniť sa rastie. Chce ohúriť, dostať sa na titulné stránky. A možno má pocit, že teraz je to bezpečné. Tela obetí sú v takom stave, že nám ich pokojne môže naservírovať priamo pod nos. A my aj tak nič nezistíme. Zmem na smiech. Veď o to sranda prejde. Eva sa neozvala? Nie. Asi tam nemajú signál. Vedel som, že ju tam nemám púšťať. Prosím ťa, nerob z toho drámu. Možno išli na výlet a nezobrala si za sebou telefón. Normálne mám chuť sadnúť do auta a ísť tam po ňu. Sľúbila, že zavolá a neozvala sa. Zajtra sa vráti. Ty ju vždy obhajuješ. Skúsa na to pozrieť pozitívne. Máme byť iba pre seba. Ivan, teraz sa podrž. Rudo preklepol toho Janského. Už 3 týždne je vonku. Nie, nikto netuší, kam mohol z basy ísť. Áno, to už je vybavené. Môžeme tam okamžite ísť a vypočuť spoluväzňa. Nejaký Kačaba. Áno, Kačaba. Inak tiež dobrý týpek. Nehovoril vám Jansky, kam sa chystá po výkone trestu? Boli ste spolu na cele, určite ste sa o všeličom rozprávali. O vás hovoril často. Čo také? Bol na vás mierne vysadený.
To je normálne, veď som ho strčil za mreže. Ale vraj ste ho zabrali neprávom. Prišili ste mu pokus o znásilnenie? Nič som mu neprišiel. Bol odsúdený. Tú ženu zmlátil tak, že 3 týždne ležala v nemocnici. Čo je to proti 2 rokom v lochu? A ja ho neobhajujem, že čo? Ja len viem, že vás mal riadne v žalúdku. No vraj kvôli vám nemohol ísť na pohreb vlastnej matke. Chystal sa vám poďakovať. Osobne. Pán Kačerba, máme dôvodné podozrenie, že Jánsky spáchal oveľa vážnejšie zločiny, než ten, za ktorý sedel. Nepochválil sa vám? Veď to bol Magor. On rozprával sa s pavúkom, chytal pre neho muchy. Vraj ste ho prečo som napadli. Ukradol mi listy od frajerky, aj s fotkou. Iba som si ju vzal späť. Spláchol som mu toho blbého pavúka. Tak sa naštval, že mi skoro vykrútil krk. Holými rukami. Našťastie pribehal Bachar. A potom ma preložili na inú celu. Ale to nebol koniec. Keď odchádzal, opýtal sa ma, či chcem niečo odkazať frajerke. Vraj mi na ňu zo starého priateľstva dozrie, aby sa s niekým neskurvila. A povedal som, keď sa k nej priblíži, tak ho zabijem. Ale on sa iba smial. Dobre vie, že tu budem ešte najmenej 3 roky. Nemohli by ste za ňou zájsť? Nech si dá pozor. Dajte nám tú fotku. Všimol by som si. Ale vy patrí stále Janskému, či nie? Zdedil ho po matke. Takže vravíte, že tu pol roka nikto nebol? Ja som si nikoho nevšimol. Pozri. No to ryti. A to čo je za krásavica? A to bola pani Janska. Zomrela, kým bol Jansky vo väzení. Takže matka? Čo bolo za čo? O mŕtvych len v dobrom. Čo je? Morí či čo? Je doma vaša dcera. To je moja vnúčka. My sme z kriminálky, potrebujeme s ňou hovoriť. Ale ona by nikomu nič zle neurobila. Ide skôr o to, aby nikto neublížil jej. Kde je teraz? Čo ja viem, kde lieta, odkedy má toho svojho, tak je furt preč. Má nejakú novú známosť? Už je to viac ako 2 týždne. Vraj nejaký štátny zamestnanec. Videli ste niekedy tohoto muža? Spoznávate ho?
Hore ho nedovedie. A ja von nechodím. Takže ste ho nikdy poriadne nevideli? No, tak cez okno, keď na ňu čakal pred domom. Má auto? Mhm. Ako vyzerá to auto? Ako hento susedové, ale modré. A teraz sú spolu? Asi. Kam mohli ísť? Vravela, že na výlet. Identifikovali to telo z Bernolákova. Je to Petra Mrázová. Preveril si to Janského auto? Jansky žiadne auto nemá. Ale jeho matka mala modrého Formana. Oznám hliadkam, že Jansky má auto. Už som to urobil. Čo je, čo sa deje? Máš ísť za starým. Hneď. On je ešte tu? Čo je? Čo sa stalo? Eva nás oklamala. Na žiadnej chate nebola. A kde teda? Toto sme našli u Janského. Čo to je? Nič. To s Evou nejako nesúvisí. Takže tam vôbec neboli? Oslavu sme predsa zrušili. Ale Eva nám spomínala, že tam bude najmenej 10 jej spolužiačok. Potom, čo vyšli tie články v novinách, netrúfla by som si dievčatá pustiť samé na chatu. Tak prečo ste nám nezavolali? Volali sme všetkým zo zoznamu pozvaných spolužiačok, ktorý nám dala naša dcéra. Tak ale prečo ste nezavolali aj nám? Prepáčte. Ale vaša dcéra na tom zozname vôbec nebola. No, to je všetko. Ďakujeme vám. Ďakujem. Čo budeme robiť? Čerta, keď si pomyslím, že... Ale nie. To s Janským určite nesúvisí. Naša Eva predsa nie je taká blbá, aby išla niekam s neznámym chlapom. Všetky hliadky dostali Evin popis. Uvidíš, že to dopadne dobre. Premýšľal si nad tým, aká je pre chlapa dôležitá matka? Ne. Myslíš si, že je dôležité, aby bola pekná? Čo riešiš, veď pre každé decko je jeho matka tá najkrajšia, nie? To hej, ale sú aj škaredé matky. Keby si mal takú matku, ako má Jansky, myslíš, že by ti pripadala pekná? Ako či by z teba vyrástol normálny chlap a tak, vieš čo myslíš? Vieš čo, spoj sa s Rudom, či sa Cabriková nevrátila domov, dobre? Je to on? Je to on, človeče?
Zvládneš to? O mne sa neboj. Možno ti uniesol dcéru. Idem to s tebou. Len mu prosím ťa nerozbij hubu. Tak sme sa znova stretli, pán major. Ako sa má dcerka? Je zdravá? Poznáte túto ženu? Fajn baba. Vysoko prítulná. Máme svedka, že ste ju dnes popoludne vyzdvihli pred domom. Kam ste šli? Len tak. Povoziť sa. Kam? Po okolí. Prečo ste ju nepriviezli domov? Chcela sa ešte prejsť. A kam mohla ísť? Takto proti noci. Ja ju nepasiem. Dávate si pozor na reči. Nemusím vám povedať vôbec nič. Tak kde ste boli? V Bernolákové alebo na Červenom kameni? Len sme sa tak vozili. Kde ste ju vysadili? Čakám, keď mi položíte tú správnu otázku. Ako? Ako som sa mal v base za zločin, ktorý som nespáchal. Nič na mňa nemáte. Ako viete? Nemáte ani potuchy, kto som. Ste len obyčajný chudák, ktorý by nespoznal skutočného zločinca, ani keby denne odprevádzal jeho dcéru do školy. Ty hajsel, Ivan! Je si absolútne istý sám sebou. Rád je v centre pozornosti, ale podľa mňa hra väčšieho frajera, ako je. Presne tak. Pamätáš sa, čo bolo napísané v tom denníku? Keď sa Jansky vydával za policajta, tvrdil Gendelovej, že raz o páchateľovi napíše knihu. Uh-huh. Chce nás udržať na peti, aby nestratil našu pozornosť. Máte niečo? A ty? Všetci sú v teréne, ale po Kačapovej frajerke nie je ani stopy. A Eva? 0 bodov. Odkiaľ ste mali tie nohavičky a náušnicu, čo ste priniesli do redakcie? Našiel som ich. Kde? Na ulici. Myslel som si, že sa novinári potešia, tak strašne túžia po krvi. Po akej krvi? Kde je Cabrikové telo? Vy nemáte telo. Tak potom čo tu robím? Bol si posledný, s kým ju videli. Bol som za ňou. Prečo? Lebo bola pekná. Bola? Možno ešte je. Je si na 100% istý, že na neho nič nemáme. Striedame sa pri ňom 10 hodín. Všetkým nám tu tečú nervy a ten chlap sa usmieva, ako keby dával interview do novín. Prosím ťa, Omar. Vidím, ako sa usmieva vždy, keď sa ho na niečo opýtame. Ten chlap sa teší, že nás môže vodiť za nos. Príliš na ňo tlačíme. Vieš si predstaviť, ako sa cíti Ivan? Prepáč. Ak neprehovorí, budeme ho musieť pustiť. Nemáme nič, na základe čoho by sme ho mohli zavrieť. Užíva si, že žerieme každé jeho slovo. Má pocit, že je dôležitý. V skutočnosti to už je vidieť svoje meno, vysádzané palcovými písmenami na titulke. To sa nepodarí, kým mu nedokážeme aspoň jednu vraždu. Tak to obráťme. No okrem vraha v skutočnosti naozaj nikto nevie, ako tie zločiny spáchal.
No ak dokážeme, že tie ženy zabil niekto iný, tak potom Jánsky nebude veľký sériový vrah. Bude to len obyčajný tárek, ktorého zašijeme za marenie úradného výkonu. Takže čo? Nech dokáže, že niečo naozaj spáchal. On nám? Čo je? Dávali ste si šlofíka? A kde je pán major? Už išiel spať? Má iné povinnosti. Papierovačky vždy nechajú na toho najmladšieho. Aké papierovačky? Objavili sa nové skutočnosti, ktoré nám dovolili pozrieť sa na prípad z iného uhla. Aspoň teda na vašu úlohu v ňom. Nové skutočnosti? Vstala snáď Sabríková z mŕtvych? Odkiaľ viete, že je mŕtva? To by ste chceli vedieť? Vlastne ani nie. Máme priznanie od skutočného vraha, takže... Čože máte? Teraz nás pošle do Riti. Pán Jánsky, musím uznať, že sa vám naozaj podarilo veľmi dlho predstierať, že ste niekým iným. Pred dievčatami, že ste policajt, pred nami, že ste sériový vrah. Čo mi to tu rozprávate? Pozrite sa, podľa mňa človek, ktorý pošle do novín špinavé nohavičky svojej vlastnej matky, aby predstieral, že je sériový vrah, potrebuje ochranu liečbu. Odveďte pána Janského do cely. Ráno si po ňom prídu špecialisti. Ženským šaty. Nepovedal som, že boli nahé. Tak odkiaľ to potom môžem vedieť? Pán Jánsky, chcete mi niečo povedať? Nie. Ale chcem vám niečo ukázať. Taký malý darček pre majora Tomečka. Aby ste vedeli, s kým máte tú česť. Cítim človečinu. Ak si myslíš, že nás budeš vodiť za nos, tak končíme. Ja len, že už sme celkom blízko. Cítite to? A sme tu. Nezobral som si kľúč. Nech sa páči. Dúfam, že ma už budete brať vážne.
Už mi veríte? Báli ste sa, pán major. Koľko ich vlastne máte na svedomí? Raz vám to porozprávam. Podveďte ho. Počkajte! Ešte niečo musím povedať pánovi majorovi. Skoro som zabudol na ten darček. Vašu dceru som nezabil. Aj keď musím povedať, že bola môj typ. Si v pohode? Až na tie nervy. Ani sa ti nečudujem. Vieš, čo je na tom najhoršie? Keď som si uvedomil, že v tej búde nie je Eva. Bol som tomu Úchylovi normálne vďačný. Takto sme boli dvaja. Priznal sa k piatým vraždám. Tvrdí, že zabil ešte jednu, ale nevie si spomenúť, ako sa volala a nikam ju ukryl. Vraj nám dá vedieť, keď si to premyslí. Ďakujem ti. Vyhláste celoštátne pátranie po nezvestnej Eve Tomečkovej. Vek 16 rokov, hľadaná je vysoká 165 cm, má hnedé oči a tmavé vlasy. Naposledy bola videná v zemi. Lucia? Sa jej máte. Sľubujem. Dlhá noc berie dých v dáve duší ospalých. Máš, čo máš, zemská tiež zvádza. Už sa prekladáš. Výhra pád, koľký krát znova skúšaš rovno stáť. Málo síl
sebou. Dvíhaš zrak, dvíhaš tvár, stíchol dášť a v diaľke svítá. Kým vchádza deň, ty dýchaš s ním, kráčaš ránom, nesmej. Už mi snú z teba.